Rozprávka o veveričke. Zoskočila veverička ríšania zo stromu do trávy. Oriešok jej vypadol, keď doň zahryzla zúbkami. No darmo ho hľadá aj v diere na strome. Ani tam ho nie to. Rata, rata, milé deti, bolo to inak trošička. Oriešok sa nezatúlal do diery. Všetko mala na svedomí chamtivá veverička. To zlobilka jej zobrala oriešok a skryla pod haldu lístia. Nazhrnala ich tam celú kopu a stále sa jej máli. Veď preto ju v lese zlobilkou prezývali. Ríšana darmo lesom behala a kričala: Pomôžte mi, moji milí, oriešok neviem nájsť. Skončil pod hromadou lístia. Čo sa mám teraz rozplakať? Sily ma opúšťajú. Vypadá to so mnou veľmi zle. Ak niečo rýchlo nepochrumkám, nevyleziem na žiadny strom, ani jeho halúsky. Čo budem na zemi robiť? Veď moje skrýše nedobytné sú na velikánskom strome. Tam mám izbičku, aj hračky svoje. Našťastie zlobilku vyrušil v lese štekot psíka huňatého. Zľakla sa a ušla preč. To bolo ale radosti, keď sa pred ríšaňou objavil oriešok velikánsky zlatistý. Chytila ho do labiek a z chuti doň zahryzla. Pobehovala lesom s orieškom a všetkým sa chválila. Tešili sa zvieratká a dúfam, že aj vy ste radi, milé deti. Ako inak, svet sa jej zdal oveľa krajší, veď keď sa napapká, vylezie do svojho domčeka, kde na ňu čakajú hračky, no aj teplá postielka. Kým aj vás, milé deťurence, zakrie mamička perinkou, po ktorej behajú lesné veveričky, vypočujte si dobrú radu od ríšane z vašej rozprávočky. Aj keď orieškami nepohrdne, moje zúbky sú vždy čisté a zdravé. Čo vy na to, milé deti? Netvárte sa, že sa vás to netýka. Šup, šup do kúpeľky. Zubná pasta v poháriku vedľa kefky na kúka. Prečo si ich nevšímate? Chcú pre vás iba to najlepšie, aby vaše zúbky chrumkali čo najdlhšie. Má pravdu, milé deti. A teraz sladké sníčky vám praje Mária aj lesné veveričky. Dobrú noc, milé deti. Dobrú noc.